No nevidím. Toto mi tak dozadu. To pomerá to. Ty sa ani sa nepohli. Ja to tak mám na tvojej hlave. Bože. Trošku sa tam primotávajú vlasy. Trošku to. To je ona tvoj. Tyko! Ja myslím, že stále na teba. Farbu. Ale to nepýtaj. To asi to také mať máš to také. To som to dajú super. Čakaj, pôjde. Hej, potom to dajú. Ale modrú. Ty budeš mať modrú Wi-Fi do pochu. Ty budeš sa družovať, ty no ja modrú. Dobre, horné by mohli byť. Ideme ďalej. Má tam nerobte pičoviny vzadu. Neboj sa. Ale máme málo farby. Tak musíš využiť všetko. Aj tu čo na papíri, ne? Alebo je tam pripravené vody. Vyzerá to aspoň trochu zlepšie? Ne, nedovidím tam. Ty toto keď tam... Jaj! Keď to toto hodím na YouTube, tak... Tak sa dostaneš. Ono sa to na YouTube? Aha. Potom to zdieľaj. Na vlastný kanál. Na vlastný kanál? Na Kanál. Ako si doma vyrobiť Wi-Fi. Úplne jednoduché. No to... A farby môžete mať aj vody nakrútiť, čo? Môžeš ma nakrútiť. Ne, alebo jak chceš, to je. Hej, dajte ono, váci farby mi dáš prpnice. Lebo je to už bledé. Bílu a rúžovú. Onu, červenú, či ako to je. Tá, najlepšia zúba. Či na čo tam nemá. Zúba, to som na písnička, ja to nechcem byť. Usi. Ja som profesionálna kadernička. No a bílu, dávaj, som tak nemám farbu. Idem. Ja si si dám si tú červenú len. Asi kakao. Víš, aká je pekná? Počkaj, mi však sa trošku bude trvať, musím rozmiešať našu farbu. Ja si večer vyžilním vlasy pekné. A im tá farba sa ti roztopí. Tak to prilepí na tú farbu a nepôjde si ženička dole a spáliš ty. A čo keď Zatereme dané lavicu. To je. Ja učiteľke. A čo otočiť vlasy? Však toto. Tým papier. Ja budu palatinku. Hej, čo máme my? Ja to musím nech. Počkaj. S týmto čo máš? Čo by bolo dobre, keby si... Otočila hlavu. Otočila hlavu o 360 stupňov. A zabudni. Čo som zlova? Takto. Dáme. Však len ten kúsek osoby máš zafarbené, jak štaks. Tak plus minus. Udá to. Čo dobre som mám, budem mať vysinu. Odmýva sa a nebude. Neodmývam tam. A zapadne. Až keď si tú farbu poradne odmieš. Nie, ja to aj keď sa odmývam. Dojde do školy. Až tedy nezabije, dám. To pôjde na pohľad s ružovými vlasami. Nemám žiadny pohreb. Pôjde na vlasy to. Zabila si tú hlavičku. No je taká taška ty kostokilová. Čo by to pár? Tu ešte koľko? Veľa. Lebo 10. Veľa. Že kto si ti toho neurobí? 10 minút. Tým čo to máš? To ide si započať, čo? Však len do stredu, tam nič nemá. Koľko je tam? A to mám 4. hlavu. Tak, to som zažala. To som Už je to červený, čo to nebude. Nie. No, že Na pokete, Je to hotová. Nedajte sa, že by ho zajde. Dobre, teraz musíme nehať za a potom rozčesať. Víš, čo to bude boleť, keď to